Romantická láska a túžby pre strelcov, jeseň 2025. Milí strelci, jeseň 2025 prinesie do vášho srdca oživenie a vzrušenie. Energia tejto sezóny je plná spontánnosti, iskier a nových možností. Vaša túžba po dobrodružstve a vášnivých chvíľach bude teraz sprevádzať každý váš krok v láske. Karta Sparks naznačuje obdobie, keď sa v láske môže všetko rozprúdiť veľmi rýchlo. Ak ste vo vzťahu, čaká vás obnova vášne, spontánne romantické chvíle a nové spoločné zážitky, ktoré prehlbia vaše spojenie. Pre nezadaných strelcov je jeseň časom očakávania stretnutí, ktoré zanechajú intenzívny dojem, možno ide o niekoho nečakaného, kto rozpáli vaše srdce. Táto karta vám pripomína, že iskry, ktoré teraz pocítite, môžu byť začiatkom niečoho hlbokého a nezabudnutelného, stačí im dovoliť rozhorieť. Milí strelci, jeseň pre vás bude plná energie, radosti a romantických prekvapení. Otvorte srdce a nechajte iskry rozžiariť vašu cestu lásky. S láskou ti pripravím výklad, ktorý bude len pre teba. Napíš mi na 2323kika2323@gmail.com. S láskou, Kika.